Krásny, milý, ústretový, slnečný, priaznivý deň, kurátko. Práve ste si zapili najnovší diel Street Foodov, čo je relácia, kedy chodím ja s kameramanem po celom svete. Testujeme pre vás najvyhrotenejšie prevádzky gastrotypu Yale. Dneska budeme robiť... Ideme znova do Trenčína. Tam sú nelenže pekné čaječky, ale sú tam aj pekné reštaurácie, to víme. Som zvedavý, že čo tam nájdeme tentokrát. Poďme na to. Jakou limonádku by som vás poprosil? Máme melón, rebarbora, mandarinka, grape. Mandarinka, grape? Uh-huh. Prosím vás, a vy máte vlastne už len toto jak meno? Áno, a potom až od potretí verím vlastne salakát. Aha, tak rozhodujeme sa medzi rýskom a tou kačicou. Toto máte dosť ťažké. Je, no. Asi si dám rizek. Dobre. A dám si aj polievku? Dajte si. Je dobrá? Áno, je dobrá. Tak si dáme polievku aj rizek. Vyzerá dobré, ale... Akurát sa ti to všetko vybe na šupu. Jak to voní. Je to taká sirupová voda. No, čo není úplne, že dochutený, ale ja to chápem, keď majú menu, vieš, že urobíš len toto a už je dobrý. Pozri sa, tie číry. A vieš, ak sa robí tá farba taká tmavá? No. Že rozkrojíš cibulu, ale normálne aj ze šupku. Na poliu rozkrojíš a dáš ju na panvicu a nech zhorí do černa. A potom to dáš do vývaru. To je taká potom takáto pekná farba. Veľmi dobrá polievočka. Áno. Akurát, ak nedeľka je, veľmi dobré. Po tretej si môžeš vybrať z normálnej z a la carte. Medzi tým máš toto menu, akože podľa mňa obsiahle, že každý si by si mohol vybrať niečo. Poďme na ten rizek teda. Čakáme na ňoho a vy sa kúknete, až dojde. Priateľovia, kto nepozná toto jedlo, kúka. Krásne. Kto nepozná toto jedlo, tak by sa nemal považovať za Slováka. Keď rizek není slaný, to by malo byť nejaký 11. 12. hriech. Nepokradneš a nedosolíš rizek svoj, blížneho svojho. Poukazujem vám na to, že to sú Vánoce a všetci budete jesť toto. Niektorí jedia rybu a niektorí jedia aj šulance. Že ja robím šalát ináč a na to by som bol akože kritický, ale nepoznám nikoho iného, kto by to tak robil. Keby ste si chceli kúknúť, jak robím šalát ja s Kevinem, tak si to kúkneš tu. Čiže je dobrý ten šalát, je toto dobré. No je to vyhratelné. Premyslíme si tento diel a povieme nálepky až na konci. Proste keď je dobrý, že ten sú. Toto, táto bublinka, toto tu. Toto keď sa ti stane na tvojom rýsku, že bude mať takéto pufinky na sebe, tak je to dobré znamenie a môžeš pokračovať smažený rýskou dá ďalej. Poviem rozdiely oproti môjmu šalátu. Čo sa týka ingrediencií, tak v mojom šaláte, keď ja robím šalát, tak dávam ešte vajíčka. Podľa mňa je tento šalát moc kyselkavý. Urobil by som ho trošku slanší. Konzistencia je dobrá, ale ja mám radšej, keď je nie taký, že tá majonéza, aby bola jemnejšia. Ale ináč akože dobré, kámože. Není to zlé. Ten rýzeček sa úplne rozpúšťa. Prejdeš cez taký chrunk, taký dobrý. Teraz, ak som ho posolil, tak je úplne ideálne slané. Mesko mohlo byť kľudne ešte tenšie naklepané, ale takto, ak je urobené, tak je jemné, takže sa rozpúšťa. Brutálne. Keďže sa potrebujeme prepraviť v Trenčine medzi ďalšími reštauráciami, tak si zavoláme taxík. Yeah. Použijeme aplikáciu Zoberma. Tak sa zebere kam chceš. V tejto aplikácii môžeš platiť aj kartou cez telefón alebo v hotovosti. Objednávka a cenu si môžeš najprv odsúhlasiť, či si akože ochotný. Nekaždý ochotný je ochotný byť ochotný. Ja by som vás poprosil tiež veľkú kofolu a ten hamburger. Kedy je tu najlepší? No toto je že ultimate, to na toto som pozeral. Prečo to je ultimate? Keď toto je podľa mňa vacej ultimate, to double royal. Tak royal dáme? Idem do toho. No. Nejaký dýrku, hranolka. Jaký je dobrý? Tatarku. Tu máte svoje, že tatarku aj... Tatarku máme svoju, cesnakový dým máme svoj. Tak tie dve. Že ja čo nelúbim hranolky, kamo, tak to sú že exkluzívne. Aj tie dressingy. Mám cesnakový a tatarka. Brutál. Ideme štandardný test na hamburgeru. Ale... No, vidíš? Oceňujem ináč. Áno. Toto by ma jebať v každej jednej hamburgerárni. Kúkaj na to. Vidíš to? Burger! Ako to nedám. Rozkvič to mám. Úplne iný hamburger, nech majú v remise. Áno. Úplne. Od samého začiatku až po konec. Meso je urobené do ružova. Je šťavnaté, strašne šťavnaté. Chceš vedieť, čo mi chýba? Chýba mi to sír. Mŕte. Mi tu chýba taká tá tahavá vec, čo máš rád na hamburgery. Alebo na kamarátstvách, alebo proste na tebe. Tento hamburger na mňa nerobí dojem, taký, že sa ideš zaprasiť, ale tento hamburger by som povedal, že elegantný, normálne. Tá žemla netvorí v tom súste pojivo, ale rozpadáva sa, roztrusuje sa. Čiže ako keby nezliepa to dokopy, ale rozháňa ti to po ústach. Je to také, tento hamburger je taký fresh. Čiže ja keby som
ho zjedol, že celý teraz, tak by som nebol asi, že úplne, že naprataný, že by ma rozložilo. Ty tam máš syr? Mám nibu. Je dobrý? Pozri sa, že tuto, tento hamburger, na tomto ti to viem ukázať, že tá žemla jaká je, že ona není, že suchá, ona je proste, že tak, ona je taká trúsivá, jak keby si mal taký veľmi vzdušný sandwich. A aj keby si ho chcel stlačiť, ja sandwich by ti držal pokope, tak to sa ti vráti. Je to také nadýchané, jak húbka na rady. Tuto je syrový vlastne, tento je z nivou. No, je tam slanina, je tam dobrý dressing a ten burger pôsobí strašne fresh. No, môžem si tvrdiť, že táto prevádzka viacej lahodí ženám, jak chlapom. Je ten hamburger je dobrý, výborný je. Kebyže mám ja osobne za seba povedať, ktoré prostredie a ktoré jedlo mi je bližšie, tak ten Remis, kamo. Lebo je to tam chlapskejšie. Tuto je to brutálne, všetko je dobré, tie hranolky sú exkluzívne, fakt. Ale ten hamburger je taký, no takže ženský, lebo není, jak to mám povedať, že není tam tá špinavosť v tom, takéto udené, grillované, vieš, takéto to. Myslíte, aj keď je tam akože dosť mesa, aj slanina tam je. Ale pozri sa na to, ten celkový dojem z toho hamburgeru je taký naozaj, že ženský. Toto som ani nezacítil v tom súste, lebo je jemne osmažená, rozklovitá. Tá cibulka, to je zbavilo tej cibulkovej chuti, vidíš? Aj to je taký jeden z tých vecí, že čo by chlap si chcel, že tam cibulu, že surovú. No, ja budem o tom uvažovať. Keďže sme sa rozhodli do konca, tak budem o tom uvažovať, lebo akože nie je to, že by to bolo, že zlé. Je to výborné. No počkaj, do konca. Chutil ti viac tento hamburger alebo ten z toho Nivou? Asi tento. Naozaj, že myslím, tá dominantná chuť z toho sústa je to meso. Takže na správnom mieste to je urobené. Aj tie hranolky sú proste tak, jak majú byť. Len chýba mi tam tá špinavosť. Chám takého chlapa by som tu potreboval v ten. Čo tu máte dobre? No. Všetko tradičné mexické. Máme tu burrito bol, quesadilla, hlavne je paquito. Paquito je náš výber, čo sme my spravili tu. Je to tortilla s načoskami so syrom. Fazula meso podľa výberu alebo veggie. Celé to zapečené na syre. To je úplne, že topka. To si dáme. Určite si dáme to, dáme si aj churros. Tak dáme si iba to a napitie. Niečo. Aj ten punč sme chceli, no, ne? Áno. Ten mexický punč sme chceli. Jahodové. Mm-hmm. Ale to je ozaj taký sirup jahodový. Vajíčko, ula. To je topka. To není pomerečné mango. Nie, obidve sú dobré. Také sirupové. Je tu jemne náperlné, dobré. Jednu gro súťaž, čo máme, to je vypitie 3 deci piva vlastne. Áno. Pohári cez slamku. Je tam malý šot panáku ešte k tomu. Volá sa to buchbuch pivo. Aha. Keď poviem štart, pretočíš flašku, leje, cúcaš. Ak to dá za 18 sekúnd, máš 50 eur. Potom máme panák za 8 sekúnd, bez rúk sa to pije, normálne klasika tequila, bez rúk sa pije pomaranč sa dá na bok, vypije shot, škoricu, vykusneš pomaranč, stop. Ľudia to dávajú do tých 8 sekúnd, to je o 20. Alebo panák shotu dám, vložím do úst a zákazník musí ho proste pretočiť jazykom a ho vypiť. Nemôže už ani kvapka. Alebo ešte máme shot, že zase vložím do úst a preleješ panák niekomu do úst, bez toho by ušla kvapka. Tam je taká gymnastika potom veľmi zaujímavé, ale tak toto je gro a to je všetko o 20. Ale toto pivo za 3 čtvrte roka nikto ma prekonal, proste 18 sekúnd, najlepší čas bol 20 sekúnd. Ale je to reálne, hej, lebo je to môj reálny čas, takže ja som, keď som bol opitý, tak som sa nudil, tak som si vymyslel vlastnú súťaž. Takže priprav sa, pozor, štart. Pi, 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 zaber. Ideš, dobre, máš prvých 10, ale úplne bez peny to musí byť, hej, pohár. 12 sekúnd, poď, nie. Tak je tam pena takáto. No dobre, ale ešte tak 18.58, takže chýbalo ti kúsok. Ale vidíš, že to je reálne. Je no. Ale gratulujem ti. Ďakujem. Si najlepší, akože toto je najlepší čas, čo máme zákazníka. 18.58, 58 stotín ti chýbalo. Keby si inak s tým nezatočil, tak to dáš. Ty fakt? Si s tým nemal točiť, ty si mal len položiť, buchnúť jemne od stôl a piť. Aha. Tam si strátil vlastne toto, by si to inak dal. Ale keď doješ a dá si druhé kolo, tak kľudne to no, platí. Koľko? Vlajková loď tejto prevádzky, jak sa to volá? Paquito. Je tam hovadze maso trhané, fazule, kukurica a na vrchu je takto proste, že čedarová placka. Máš k tému smetanu a jednotku štiplavosti tunajších dressingov. Kámo, tak toto je áno. To maso ci triští, kúkaj. Chceli sme
Môžem sa aj zosprchovať. Tá placka čedarová ti normálne chrumkne. Dojem, keď zakúsneš, aký by si do také mesovej taštičky zakúsel iba. Tá fazula, čo je vidno, tak to tam je úplne že minimum toho. Tam je zvázmené maso, všetko natlačené, kúkni sa na to. Ten dressing je to neuveriteľné a je to dochutené, že nepotrebuješ tam niečo riešiť, že čo by tam nebolo. Ešte by mi tam pasovalo niečo také, také kyselkavé na poch, ale máš k tomu kyselú smetanu kávu. Tak si dáš proste ten finálny kyselkavý doťuk, si dáš tam nakladaná cibulka, to tam robí taký kyselkavý, taký, keď si dal zavaranú cibulku, vlastne chrumkavý, nakladaný doťuk. A jak to šváchaš, tak rozmýšľam, že čo tam je. A tam sú ešte načosky na spodu podrobené. Toto sme dostali aj na mesbuš, vlastne okoštovať všetky salsy od jednotky až po štvorku. A ja som si dal jednotku a štvorku, čiže už necítim nič. Všetko tu je tak jemne pikantné, že furt, jak si odkusnem, dojem, cítim tam takú pikantnosť. Celé to je neuveriteľné, kámo. Toto je brutalitka, že akože v Trenčine mám novú topku. Čiže dobre ti poradili. Aha. Proste vláčne vnútri, chápeš? Suché z vrchu a je to čváhňavé vnútri. Kamo, naložené čuditosky. Nevedol som, že budú dobre, keď nie sú smažové. Je to popi***. Úplne vylúčené, že proste, že dostaneš, dojdeš do tejto prevádzky a odjedeš tri izby od auto. Kamo, ten punč je dobrý. Áno? Fakt dobrý, už ak som dal tretí chlip, už to cítim, takže... Už padnem dozadu. Ide to s teba, viem všetko. Není tam cítiť primárne tá škorica a primárne ten kardamón, ale je to také... Také viacej fresh, také viacej ovocné. Prizval som si sestřenici. Jo. S Jadronkou to ideme koštovať preto, lebo ona proste, že neverí na štiplavosť. Verím ja na štiplavosť. Nie, neverí. Verím. Neverí. Toto je jednotka, okoštuj a povedz. Také udené. Je to také škodré majonézové, neštipe to ani mňa. Toto je dvojka. To vyzerá veľmi štiplavo. To je také paprikové, aj kyselkové, ale ona štipa to. Čiže to je taká tradičná salsa. No dobrá. Že máš tam kúšky tie zeleniny. Trojka je toto. Toto také čierne. To je jak diabolská krev. Ja už cítim takú jemnú pikantnosť. To je také korenené, také slané. Ale dobré, slané, toto je výhodná chuť najviac. Toto pripomína tak, ako barbecue. No také, také údené, slané. Takú veľmi údenú chuť, to má asi tam údená paprika. Ale je tam cíti, fú, už tam je cíti to čím. Pláni zavaril, že toto neštípe nič. Áno. Toto chutilo, táto štvorka. Kriba, ale ty mu to všetko nedávaj, ale to dopoveš. Ja už som to jedol, štvorku. Aj ty si daj, a normálne si to nemoc. Podľa mňa toto není štíplavé vôbec. Akože cítim tam niekde vzadu, že je to také pikantné na konci, ale inak ne. Dobre to je s týmto čipsom, lebo je taký sírový. No a ideš na tú šesku. Naber si. No, z toho viacej a vypí si z toho. Vypí si z toho. Daj si tak, také isté množstvo. Mám si, pozri. Daj si také isté množstvo. Mám také isté, pozri. No poď. Cheers. Mám viacej, vidíš? Trošku si odlejem. Mám. To je dosť dobré. Čo je toto v tomto? To je habanero. Toto je najlepšie. A few inches later. Čo je? Ja by som vás poprosil nejaký kebab. Lacky? Asi, áno. Dnes po kuracie, alebo tie lacové? Kuracie. Dnes je koktelový, cesnakový? Cesnakový. Čili? Trošku. No, to je všetko. Čo je toto? Brambušky. Namiesto, ale hranolej chci dajú brambušky. Ukáž? No, dobre. Vylane si zuby pred Vánocami. Chcem sa povedať, že... Pamätajú lepšie časy, ale pomalé ma nepamätajú. Tak radšej najedzení by to mohli dať jak záložky do knížek. Tak to je pekný zdech. No ale ten kebab vyzerá dobrá, keď je zabalený. Jak veľa ľudí. Dal som si kebab do placky, kuraci. No že k***o do ohňa by som dal. Že je taký istý, jak je v Bratislave na obchodnej. Jak je aj všade inze. Všade inze, odkiaľ berú to maso, aj vlastne všetky suroviny ze stejnakej firmy. Zdech, je to úplne taká istá p***ina, jak všade inze. Keď si hladný, nečí to si. Keď si hladný, tak ťa to proste zebere, že sa najíš za 6 eur, či koľko to stálo. Chcel by som to raz a navždy proste ukončiť, ak Herkules odsekne hlavy proste tým drakom všetkým, alebo tej chimére, alebo tak. Pokiaľ není nejaký kebab, že exkluzívny, ak bol napríklad ve Viedni, tak ma tam neposílajte. Ináč vás ja budem posílať do piť s fackami. Počúvaj, ešte raz sa to obývať, tak ma ne, že sa nespamätáš. Poďme si dať niečo sladké, no. Takže poprosím vás, jedno tofice frappé, jeden pomarančovo čokoládový koláč a jednu pistaciovú kocku.
Na frapečko je to ku podivu akože dosť teplé. Myslel som, že to bude akože studené. Ale je to sladké a neviem, čo by som k tomu povedal lacej. No, je to káva ze šlehačku a je to sladké. Je to v pohode. Páči sa mi to tu. Je to pekná tá reštaurácia spravená. Ponuku nemajú úplne že bohatú, ale z tej ponuky, ktorú majú, sme si vybrali dve také, že asi bestsellery, čo tu sú. A to je pomarančovo-čokoládový koláč. Idem do neho takýmto spôsobom, pozerajte. Je to, keď máš horkú čokoládu s pomarančom. Si to cíti, taká pomarančová príchuť, ale není taká svieža, ak by som čakal, je to skôr taká umelá pomarančová, vieš? Není taká svieža takú. Teraz je v tom druhom, že cítim tam akože síto pomaranče, aj keď tam není vidno. Je to asi nejaká aroma, alebo nejaký likér, alebo niečo podobné, možno tá poleva nejakým pomarančovým extraktom alebo skôrou. Toto je pistaciovo kávová koc a vyzerá vláčnejšie, pozri. Toto je iné kámo. Či vytvorí taký dojem, ktorý chceš. Je to veľmi hutné, veľmi také vláčne a spodok je taký piškotový. Toto je ten správny koláč a toto je taký ten taký jemnejší zdech, by som to nazval. Ale nie je zle, ani jeden, ani druhý. Ale kámo, nepadám z toho. To, čo sme boli v Trenčine naposledy, v tej cukrárni, kde to robili akože tie ručne, tie pralinky a tieto veci. Tuto oproti. To oproti, no. To si môžeš kúknuť v minulom diele o Trenčine, to je tu. Tak tam dali tú láčku tak, že kebyže som úplne prvýkrát v Trenčine, tak tu som dal nálepku, že dobré, že máš sládku, vodečku, ale tento kúsok je to oveľa lepšie. Boli sme aj v tom Padok kafe, čo ste odporúčali, a mali tam dva koláče. Tam je ako Juraj, že sem si nepôjdeme sednúť, že poďme sem, lebo tu je väčšia ponuka. Chceme hodnotiť? Poďme. Poďme hodnotiť. No máme Trenčín dvojku za sebou, tak ideme si urobiť nejaký malý research. Áno, trošku viac energie do toho. Nejaké energie som na***ný, no. Nehaj ma tak, dobre, áno? Láskavo. Posledné miesto, proste, že oceňujem, že v tom kebabe, že majú to proste opajcované s nejakými väčšími fast foodmi, ale je to proste, že z gap a 3 body mu dám tento z gapovi, také klasické, také jak na obchodnej. Všade inde. No, 3 body. Na ďalšie miesto by som dal túto cukráren Paris Saint-Germain, kde bolo príjemné a dáva mi 4 body. Nebolo tam nič, čo by som si spomenul zajtra. Na ďalšie miesto by som chcel dať ten hamburger Alcatraz. Príjemné prostredie, veľmi milá obsluha, celé spracovanie toho, ale hneď to je vidno, že to robí proste žena. Čiže je to také ženské prostredie. Nehovorím, že som akože, že ja nejdem do ženského prostredia vôbec. Ale zase, keď sme boli tu naposledy, tak mi bolo oveľa bližšie to také chlapské prostredie, ktoré sme videli v remise. Nálepka tam je, bam, 7 bodov. A každopádne ten hamburger, čo sme jedli, bol vyhnotený, aj keď bol bez syra. Majiteľku zaskočilo, že bol bez syra, čiže dajte si to tam dokopy. Čiže môže byť, že ten hamburger, čo som ja jedol, ešte so syrem, že tak to má byť, že ja som ho dostal bez syra. Každopádne bol brutálsky aj bez syra, bol by lepší, keby tam bol syr. Rizek Speranza by som im dal, tam je to príjemné. Prostredie celkovo v tej zadnej časti je príjemnejšia obsluha. Vedia tam variť, kámo. To vedia, no, 7 bodov, takisto. Nálepka 7 bodov, bam. No a výhercom tohto dielu o veľmi vyhrocených reštauráciách. Mexiko, jak Happy sa to volá? Amigos. Happy ja Amigos. Som im premenoval tú prevádzku na Crazy Amigos. Crazy a na***aných Amigos. Fancy chalani, čo proste radi robia to, čo robia. Je to tam vidno, je to tam cítiť, keď dojdeš. Keď som si dal ich bestseller, nevedel som sa dojesť. Je to brutálne a dávam im 10 bodov nálepku a pošleme im zastieru, lebo nemáme tu zastiery. Ja si myslím, že keď toto uvidia ľudia, tak si budú chcieť dať tú challenge. No, mali by si to nejak rezervovať sa asi na challenge. Dá sa to. To ono, ne. Manipuloval. Každopádne, keď budete skúšať tú challenge s tým pivem, alebo s tým, s tým poldecakiem, tak si dajte to, čo som mal ja, hento, s tú fazulu. Brutálne to je. Jeho priateľovia, náš čas strávený v Trenčine už končí. Ja by som vám chcel poďakovať, že ste toto video dokúkali až do konca. Zajtra sú Vánoce, tak vám prajem všetko dobré a nech sa vám darí a nech máte pod stromčekiem strašne veľa piči, ktoré ste si prijali aj neprijali. Hlavné, aby ste boli zdraví a aby ste boli spolu. O ten sú Vánoce. Yeah, motherfucker. Máme pre teba skutočnosti. Yeah. Keď napíšeš do Instagramu, že street food, vyhodiť si rámeček, s ktorým neže môžeš, ale musíš natočiť a odfociť všetky vyhrocené darčeky. Je jedno, či dostaneš nejakú knihu buržoáznu, alebo dostaneš vyhrocenú zásceru s vyhroceným tričkem, keď to dostaneš, to musíš urobiť to určite, alebo môžeš dostať ešte nejaké sexuálne pomôcky, od babky môžeš dostať šampón, aj keď si plešatý, babke sa to odpúšťa, podakuje jej pekné. Môžeš ešte, vlastne však to je jedno, čo dostane, to určite niečo dostanete. A keď dostanete niečo, tak nefocte to, ale chodte doktorovi. Nájdeš link pod týmto videom, kde sú zhromaždené všetky reštaurácie, ktoré sme navštívili a aké sme im dali hodnotenie. My to robíme za peniaze. A my to robíme preto, lebo bojujeme pre vás. A za dobré jedlo pre všetkých. Každopádne, ďakujeme vám za vašu priazeň, priateľovia, a vidíme sa pri ďalších street foodoch. Keď ste toto dokúkali teraz, ak určite nikam nejdete, tak si kúknite ten predchádzajúci diel alebo ten niektorý z tých predošlých 100 dielov, ktoré sme pre vás už natočili. A my vám ďakujeme. A všetko dobré.